Vítajte v hoteli Danuby a Queen. Splniť svojim hosťom Lemeno s dvojitým V po americky. Môžete ma volať Pepe. Aj to najbláznivejšie želanie. Ale ako? Čomu si nerozumel? Diskrétne. Čože? Ale diskrétne. Rozumiete? A s úsmevom. Je to nejaký problém? Nie, samozrejme, môžete sa spoľahnúť. To je heslo personálu hotela. Vybavím vám teda nazad izbu oproti. Ale chcem tento luster a posteľ. Čo? V akom by ste chceli bývať aj vy. Na zajtra máme korejský zájazd. Viete uvariť naki bogum? Ja viem uvariť všetko. To je tu tak nobl, že to nie sú ani ceny. Krásna šéfka. Vy ste pre mňa femme fatale. Jej žiarlivý muž aj pohotový zástupca. Čo budeme robiť? Ako vždy, improvizovať. Akčný, recepčný a neodolateľne cholerický šéf-kuchár. Lizzy! Exkluzívny hotel sa opäť otvára. Nová séria zábavy Deluxe od 19. mája na Jojke.